Bratia a sestry, text, nad ktorým sa dnes budeme spoločne zamýšľať, sa nachádza napísaný v Evanjeliu podľa Matúša v 18. kapitole vo veršoch 21 až 35 nasledovne. Vtedy pristúpil Peter a spýtal sa ho: Pane, keď sa brat previní proti mne, koľkokrát mu odpustiť? Až do 7 krát? Ježiš mu odpovedal: Nehovorím ti, že až do 7 krát, ale až do 70 krát 7 krát. Preto podobné je kráľovstvo nebeské človeku kráľovi, ktorý chcel účtovať so svojimi sluhami. Keď začal účtovať, priviedli mu jedného, ktorý mu bol dlžný 10 000 talentov. Pretože nemal čím zaplatiť, rozkázal ho pán predať aj so ženou, aj s deťmi a so všetkým, čo mal, a zaplatiť. Sluha mu však padol k nohám a prosil ho: Pozhovej mi a všetko ti zaplatím. A pán sa zľutoval nad sluhom, prepustil ho a dlh mu odpustil. Keď tento sluha vyšiel, stretol jedného zo svojich spolusluhov, ktorý mu bol dlžný 100 denárov. Chytil ho, škrtil a hovoril: Zaplať, čo si dlžný. Jeho spolusluha padol mu k nohám a prosil ho: Pozhovej mi a zaplatím ti. On však nechcel, ale odišiel a uvrhol ho do väzenia, dokiaľ by dlh nezaplatil. Keď jeho spolusluhovia videli, čo sa stalo, náramne sa zarmútili, šli a rozpovedali svojmu pánovi všetko, čo sa bolo prihodilo. Vtedy predvolal si ho pán a povedal mu: Ty zlý sluha, celý dlh som ti odpustil, pretože si ma prosil. Či si sa nemal aj ty zmilovať nad svojim spolusluhom, ako som sa aj ja zmiloval nad tebou? A rozhneval sa jeho pán a odovzdal ho mučiteľom, dokiaľ by nezaplatil celý dlh. Tak i môj Otec nebeský urobí vám, ak neodpustíte zo srdca každý svojmu bratovi jeho previnenia. Toľko je slov písma. Milí bratia a sestry, odpustiť druhému určite nie je jednoduché. Či už ide o nejakú klebetu, urážku, klamstvo, podvod, alebo iné zranenie voči nám, alebo voči nášmu blížnemu a blízkemu, na ktorom nám záleží. Každodenne sa určite stretávame s podobnými situáciami a znovu v nich zakúšame, ako je ťažké tieto okolnosti vôbec emocionálne zvládnuť. Nie to ešte sa v nich snažiť o nejaké odpustenie voči previnilcovi. To, bratia a sestry, že schopnosť odpustiť nie je problémom novým, jednoznačne hovorí aj náš dnešný biblický text. Vidíme v ňom Petra, ktorý po tom, čo poznal Ježiša v krajoch Cezarej Filipovej ako Mesiáša, preberá v spoločenstve 12 isté vedúce postavenie. Prichádza k pánovi Ježišovi so zdanlivo jednoduchou otázkou. Koľkokrát by mal človek odpustiť alebo bratovi alebo sestre, ktorí sa voči nemu previnili? Zdá sa, že Peter sa už od Ježiša čosi priučil. Vie, že je Mesiáš, a teda nerozmýšľa ani nekoná ako iní ľudia. Peter svojmu majstrovi ukazuje, že sa učí. Ak by položil otázku zvyčajným spôsobom, spýtal by sa: Mám odpustiť 2 alebo až 3 krát? Toto by bol určite rabínsky spôsob. Odpustiť áno, ale prezieravo a rozumne. Odpustiť 1 krát je dozaista ušľachtilé. Byť sklamaný tou istou osobou 2 krát a predsa odpustiť, to by bolo isto naozaj príkladné. Avšak byť nerozvážnym natoľko, aby som odpustil tej istej osobe, ktorá ma zranila a previnila sa voči mne aj 3. krát, to už je možno aj nezdravé. Ale Peter vie, že Ježiš uvažuje vo veľkom. Smelo navrhuje: Či neodpustiť až 7 krát? Toto je už, bratia a sestry, z hľadiska rabínskych štandardov vtedajších absurdné. Ale azda by s tým Ježiš možno aj súhlasil. 7 je predsa sveté číslo, je to číslo plnosti. A je to presne ten typ myslenia, ktorý sa mu zdá sa páči a s ktorým sa stotožňuje. Hovorí o tom, že máme ísť druhým aj druhú míľu, dať svoj kabát druhému a podobne. Môžeme si možno predstaviť Petra, ako rozmýšľa nad tým, že sa Ježišovi táto odpoveď možno bude pozdávať. Ježiš však dáva Petrovi úplne inú odpoveď, akú očakával. Nie 7 krát, ale 70 krát 7. Toto číslo je, bratia a sestry, absurdným zveličením, nereálnou možnosťou, ktorá znamená: Máme svojim bratom a sestrám odpúšťať bez toho,
aby sme si o tom viedli záznamy a počítali tieto jednotlivé odpustenia. Ak si totiž tieto záznamy robíme, nejde o naozajstné odpustenie. Myšlienka úvodných veršov je Ježišom ďalej zosilnená v podobenstve, ktoré po nich nasleduje, ktoré rozpráva. Suma, ktorú sluha dlhuje kráľovi, je neuveriteľne zveličená na dnešné peniaze. By to boli miliardy a je takmer nemožné, že by niekto niekedy takúto sumu vôbec mohol niekomu dlhovať. Rovnako nemožné je, že by ju sluha mohol splatiť, ako sa v prípade pozhovenia zo strany pána zaväzuje činiť. Paradoxom zvláštnym je, že tento zle šafáriaci, hospodáriaci služobník, ktorému bolo odpustené absolútne všetko, nedokáže odpustiť a dokonca ani len pozhovie pri splatnosti dlhu svojmu spolusluhovi, podriadenému, hoci ide iba o relatívne malú dlžnú sumu. Kráľovi sa toto samozrejme nepáči, ako sa nepáči ani Bohu, keď nechceme odpustiť svojmu blížnemu. Hoci sami môžeme zakúšať jeho nesmiernu dobrotu, láskavosť, nedozierne hranice jeho odpustenia. Milí bratia, milé sestry, náš text dnešného zamyslenia nás pozýva k tomu, aby sme si nanovo a znovu pripomenuli všetko presahujúce Božie odpustenie. Ako často si už, milý brat, milá sestra, ty sám prosil na začiatku služie Božích. Kyrie eleison, Pane, zmiluj sa. 7-krát, alebo možno už aj 70-krát, 7-krát. Predstav si, že by zrazu bolo povedané. Už bolo dosť, koniec, už žiadne zľutovanie, už viac žiadne odpustenie. Ako často si už pristupoval k večeri pánovej a počul si, toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. Tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás na odpustenie hriechov. 7-krát, alebo možno aj 70-krát, 7-krát. A vždy znovu a znovu si počul, milosť Božia buď s vami. Kde by si bol, keby sa začalo počítať? Odpustenie veru nie je naozaj vecou matematických počtov, ale vecou prístupu. Ako nám Boh mnohokrát odpúšťa a nedokážeme to spočítať, aj my sa máme snažiť odpúšťať bratovi a sestre jeden druhému. Boh množstvo odpustení nepočíta. Jeho zaujíma predovšetkým uzdravenie narušeného vzťahu. Hovorí, ako som sa aj ja zmiloval na tebou. To, ako Pán Boh jedná s nami, má byť pre nás vzorcom, modelom, ako pristupovať voči druhým. Takýto aktívny prístup k odpúšťaniu je presne to, čo potrebujeme, bratia a sestry. My sami, aj celá naša spoločnosť, celý svet. Tento druh odpustenia je práve tým, čo môže pomôcť zachrániť naše možno narušené partnerské vzťahy, prekonať generačné rozdiely v rodine, uzdraviť vzťahy medzi príbuznými, spolužiakmi, kolegami alebo rozhádanú cirkev. Mnohokrát. Boh dokáže obrátiť na dobre každú situáciu, v ktorej niekto niekomu ublíži alebo sa niekto voči niekomu previní, pokiaľ je pokánie na strane jednej a odpustenie na strane druhej. Kresťan, ktorý prijal a neustále prijíma Božiu lásku, milosrdenstvo, odpustenie v najrozličnejších formách, či už v slove alebo sviatostiach, alebo v samotnej skutočnosti Božej dlhozhovievavosti, trpezlivosti s týmto svetom, má odpúšťať. Ak odpustenie zadržiava, odopiera a neposkytuje, činí v konečnom dôsledku nešťastnou nielen osobu, ktorá odpustenie žiada, ale aj seba samého. Ako som sa ja zmiloval na tebou. Toto je kľúč ku každému narušenému a zlomenému vzťahu. Božie jednanie s nami má formovať naše zaobchádzanie s blížnymi. Ten, ktorému bolo odpustené, sa má sám stávať odpúšťajúcim. Ako často teda máme tomu, ktorý voči nám zhreší, odpustiť? Upriam svoj zrak na Boha, hovorí Ježiš, a nájdeš odpoveď na svoju otázku. Amen. Drahý nebeský Oče, v tvojom inšpirujúcom slove stále nanovo poznávame, že jedinou cestou uzdravenia našich častokrát veľmi narušených vzťahov je schopnosť odpustiť. Pokorne vyznávame, že to veľmi často nedokážeme. Nehľadíme na príklad, ktorý si nám ty sám dal, zabúdame na svedectvá písma o tvojich učeníkoch, ktorí zažívali to isté, čo my. Daj nám, prosíme, viac pokory, viac lásky, viac sily tvojho ducha,
aby sme s vďačnosťou prinášali jeho dobré ovocie v našich partnerských, rodinných, priateľských, pracovných, bratsko-sesterských vzťahoch, v našom zbore, v našej cirkvi, v našej krajine. Prosíme ťa o to v mene Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Ty odpúšťaš každý hriech.